Súčasný marketing umožňuje vnucovať ľuďom všetko, čo je výhodné pre výrobcu a potrebné pre tých, ktorí sú pri moci. Hlavným nástrojom tejto manipulácie je Overtonovo okno, pomocou ktorého dochádza k zámene pojmov. Čierna môže byť ľahko vydávaná za bielu a zlo za dobro. Stačí trochu času a úsilia, aby sa všetko prevrátilo na ruby v hlavách ľudí. Prostredníctvom médií sa do vedomia verejnosti postupne vnucujú pre morálne ľudské normy nepriateľné pojmy alebo javy, ktoré sa následne z nepriateľných stanú normou, ktorá je zakotvená na zákonodárnej úrovni.